Môj vzťah k turistike je veľmi silný, pretože mám veľmi rád hory, pravidelne navštevujem hory, hlavne s priateľkou. Je to určitá forma relaxu pre mňa, mám to veľmi rád, ja som si to už tak na začiatku povedal, že som rád, že mám nohy, ktoré ma sem vyniesú, som rád, že mám plúca, ktoré mi dovolia sa tu nadýchnuť, takže podľa mňa by bola hanba nevísť sem a nenavštíviť takéto miesta. Východným miestom pre dnešný vysokohorský výstup je opäť Popradské pleso. Čaká nás prevýšenie vyše 1050 metrov. Náš horský vodca ale sľubuje, že to bude čosi výnimočné. Podľa jeho slov vysoká v zbierke milovníka Tatier jednoducho nesmie chýbať. Už ako pán Chalubínsky povedal, že vysoká má jediný jeden nedostatok, že z jej vrcholu nevidno samotnú vysoku. Proste sú odtiaľ krásne výhľady, je to fakt dominantný kopec. Naň. V podstate jednoduchý výstup, ako jednoduchý, ako niekomu sa môže zdať jednoduchý, ale istotne to nie je úplne easy. A fakt je to taká dominanta doliny. Počasie bolo od začiatku gíčové. Jednoducho babie leto ako z učebnice. Veľmi som sa potešil, keď si mi zavolal, že je taká možnosť, že môžeme ísť. A hlavne, že pôjdeme teda na vysokú, pretože to bola taká méta, ktorú som si dal, že som ju chcel stihnúť túto turistiku, túto túru ešte tento rok. Keď sa vyberiete na vysokú, tak len samotný výstup vám bude trvať minimálne 4 hodiny. Adam, ako sa hovorí, šliapol do pedálov a horský vodca Igor vôbec nepochybuje o jeho kondičke. Parťaka máme perfektného. Sice popri ňom vyzeráme ako parodia na muža, ale myslím si, že k nič iné môžeme dominovať aspoň v tom, že sme starší. Pre mňa je hlavne teda dôležité, aspoň teda v poslednej dobe, opustiť nejak tú posilovňu alebo nebyť zavretý medzi štyrmi stenami a snažím sa vyhľadávať pohyb hlavne vonku. A toto je úplne ideálny priestor, či sa rozprávame cesto alebo či sme ticho, tak stále si myslím, že človek si dokáže užívať to okolie, treba to vnímať. Treba sa pozerať aj pod nohy, ale zároveň vnímať tú krásu okolo seba, takže myslím, že sa mi to darí. Za 2 hodiny reskej chôdze do kopca sme nastúpali zhruba 500 výškových metrov, no a teraz nás čaká nástup do centrálneho žľabu Vysokej. Priateľka obavy nemala, pretože ona je zvyknutá, že keď je nejaká výzva alebo nejaká možnosť spraviť niečo adrenalinové, vyjsť niekde hore alebo skočiť z nejakej výšky, ja som za. Takže adrenalín mám rád a ona má rada adrenalín tiež, takže ma chápe. Vysoká je poriadne vysoko a keď kráčate tak strmo do skál, uvedomujete si, že nie len kondička, ale aj pokora vám nesmie chýbať. Ja to hovorím stále, že príroda má oproti nám jednu veľkú výhodu, že ona nás nepotrebuje, ale my na to, aby sme boli, aby sme existovali, ju potrebujeme. A tu si to človek uvedomuje ešte viac, keď vidí tie hory a tú veľkosť tej prírody. Cestou na vrchol sme sa istili horolezeckými lanami a Adam hovoril najmä o svojom povolaní. Tak od malička bolo môjim snom stať sa kozmonautom. Chcel som sa dostať do vesmíru a vesmír ma inšpiruje dodnes. Ale nejak tak postupom času som zostal stáť nohami pevne na zemi a rozhodol som sa pre vojenskú kariéru. Teraz slúžim v čestnej stráži prezidenta Slovenskej republiky ako veliteľ čaty. To je tiež pre niektorých aj pre mňa zaujímavá práca. V uniforme sa cítim fajn. Určite áno, je to také splnenie sna. Terén bol čoraz zložitejší. Na tvrdom snehu sme používali už aj čakany a horolezecké mačky. Zatiaľ super pocity. Je to pre mňa nová vec, lebo takéto veci, s takýmito vecami nemám skúsenosti. V mačkách sa ako pomole chodiť nedá, ale téme modeling, čo je Adamové hobby, sme sa chvíľu v strmom svahu venovali. Víťazstvo v tejto súťaži alebo nejaké to označenie, že muž roka, neberiem to ako nejakú moju silnú stránku. Snažím sa pracovať na tých ostatných veciach, ktoré by ma mali nejak reprezentovať a chcem, aby ma ľudia napríklad teda poznali alebo aby si ma pamätali kvôli iným veciam, nie kvôli tomu, že som vyhral súťaž alebo že som sa niekde prešiel po mole. Tu chalani si chytite potom čakan tak, že takto si ho chytíte a budete takto zatínať, že ho budete mať ako takú rúčku. Niektoré momenty boli také, že mi stuhla krv v žilách pri tom pohľade dole, ale ako hovorím, užíval som si aj tie momenty. Tesne nad seba si iba pýchaj čakan, nie dopredu, lebo to ťa vyvažuje celé tak, aby si mal stále ťažisko, vieš? Čiže ty ho len pekne po svojom boku si ho pýchaš, tak. Hej, lebo vieš, keď sa naťahuješ dopredu, furt sa vyhadzuješ z ťažiska. To je ono, dobre, super. Tu troška budeme musieť takým kombinovanejším terénom, že aj cez sneh, aj cez skalu. Exponovaný záver bol o veľkom sústredení, veď vysoká má 2547 metrov. Adam je chlap ako hora a mal čo robiť, aby vyniesol hore seba aj veľký vojenský batoh. No tým, že má 188 cm, 189, tak váha do stovky okolo 96 kg. Takže na jednej strane, áno, je to dosť kil ešte s tým vakom. Keďže som si zobral dosť vecí, tak bola to veľká váha, ale ako povedal sprievodca, tak radšej nosiť ako prosiť. Takže ja som sa držal toho. Finish výstupu nám priniesol obrovskú radosť. Modrého kríža na vrchole štítu sme sa dotkli tesne pred poludním. Bezpovedzné pocity sú úžasné, zatiaľ najkrajší výhľad na Tatry.
ktorých som videl a ktorých som zažil. A to, čo sa naozaj všade píše a to, čo naozaj všetci hovoria, že je to jeden z najkrajších výhľadov na Tatry, tak to musím potvrdiť. Je to krásne. Na impozantnom štíte si Adam opäť spomenul na svoju priateľku a na tých, na ktorých mu záleží. Rodina, priatelia a najbližší pre mňa znamenajú čím ďalej tým viac, pretože čím som starší, aj keď mám len 24 rokov, tak v podstate za toto štvrťstoročie som si stihol uvedomiť a čím ďalej tým viac si uvedomujem, že sú dôležití a keď si človek určí priority v živote, tak zisťuje, že ide hlavne o toto. Mať dobrú rodinu, priateľov a svoje okolie. Priateľka má normálne dennú prácu, popri čom sa venuje aj modelingu. Ako hovorím, hlavne čo sa týka tej športovej aktivity, aktivity všeobecne má veľa spoločných záľub. Trávime veľa času spolu s našim psíkom, Zajerou, takže stále sme vonku a stále sme niekde. V úplnom závere sme hovorili o bežných radostiach a starostiach a zaujímal ma aj jeho recept na pohodové prebíjanie sa týmto svetom. Recept na šťastný život podľa mňa neexistuje konkrétny, ale také moje know-how je, že treba všetky veci robiť čo najlepšie, treba stále niečo robiť, treba využívať podmienky. Tie, ktoré sú, treba si ich vytvárať, čo najlepšie podmienky na to, aby si človek s nimi plnil a ísť si za tým svojím. Adam, tak je tu záver našej dnešnej túry, sme na konci. Dovol mi poďakovať za to, že si bol súčasťou tohto nášho seriálu. Bol si perfektný, rovnako ako počasie a tú vysokú si dal naozaj ľavou zadnou. Ja takisto ďakujem Markize, že som mohol byť súčasťou tohto projektu. A bolo tam teda pár pohľadov, ktoré mi určite zrýchli tep a vedeli mi zrýchli tep pohľadov dole, ale celé to stalo za ten pohľad z vrchu. Každopádne všetkým odporúčam navštíviť Vysoké Tatry. Niektorý z týchto vrcholov, možno aj vysokú, ktorú sme navštívili my dnes a myslím si, že nikdy nie je neskoro plniť si sny. Ak aj vás láka vysokohorská turistika, tak si ju doprajte, no nezabudnite, že niektoré tatranské štíty sú prístupné len s horským vodcom z Vysokých Tatier. Adam Bardy a Jan Tribula, Televízia Markíza.